Dobrý deň, tak verím, že sme tu už všetci pripojení, že vám všetko funguje. Vítame vás, vážené klientky, vážení klienti na dnešnom webinári. Čakajú nás témy odborné poradenstvo v oblasti miest, účtovníctva a daní od pána Hnela a Králika. Naše tipy a triky a vychytávky, kalkulačky vám vysvetlí náš kolega, obchodný riaditeľ Tomáš Srpoň. Rebrand vám priblížim ja, Marcela Šušťáková z marketingu. A oblasť umelej inteligencie, ako sa dnes dá prakticky zapojiť do firemných procesov, vám priblíži mentor, pán Tkáč. Takže ďakujeme všetkým, ktorí sa prihlásili a verím, že vám prinesieme užitočné informácie. Poďme na to. Ešte praktická informácia, takže počas webinárov si pripravte otázky, ktoré vás budú zaujímať. Po skončení webináru vám newsletterom pošleme na vašu e-mailovú adresu link, kde si budete môcť svoju otázku zaslať a my bezodkladne s našimi poradcami vám na ňu odpovieme. Takže ďakujeme pekne, že ste sa prihlásili a poďme na to. Prvý začínajú pán Hnel a pán Králik. Nech sa páči. Dobrý deň prajem, milé dámy, milé páni. Ďakujem veľmi pekne za možnosť dnešnej prezentácie ohľadne určitých benefitných plnení pre zamestnancov z pohľadu zamestnávateľa. Dúfam teda, že táto informácia bude pre vás prínosná, že ju budete vedieť využiť vo vašej praxi. Skôr než pristúpime k definícii alebo k popisu určitých benefitov, ktoré by ste mohli využiť v rámci vzťahu zamestnanca a zamestnávateľa, tak je vhodné sa upriamiť na určité pojmy zákona, ktoré zákon o daní z príjmov používa, na to, aby sme pochopili vzájomnú súvislosť týchto právnych vzťahov a zároveň, aby sme vedeli pochopiť, v ktorom momente je daný benefit od dane oslobodený, prípadne kedy môže byť takýto benefit daňovým výdavkom u zamestnávateľa. Základný pojem, ktorý zákon o daní z príjmov používa, je pojem príjem. Príjem je definovaný v zákone o daní z príjmov ako peňažné alebo aj nepeňažné plnenie dosiahnuté aj zámenou, ktoré je ocenené v mieste a čase plnenia, cenou obvyklou. Z tejto definície, troška také komplikovanej, nám vyplýva jedna základná vec, že akékoľvek plnenie, ktoré zamestnávateľ poskytne zamestnancovi, je jeho príjmom a je potrebné sa ním zaoberať z pohľadu zdanenia. Druhá dôležitá vec, ktorá z tohto vyplýva, je to, že tá cena tohto plnenia, pokiaľ ide o nepeňažné plnenie, by mala byť cenou obvyklou na trhu v čase plnenia tohto nepeňažného príjmu. A druhý pojem, ktorý je dôležitý pre pochopenie veci, je pojem predmet dane. Zákon o daní z príjmov definuje predmet dane ako príjmy daňovníka z tuzemska, ale aj zo zahraničia. To znamená, že v prípade, že zamestnancom je daňový rezident, čiže osoba, ktorá má trvalý pobyt na území Slovenskej republiky, prípadne sa to obvykle zdržiava, tak na území Slovenskej republiky zdaňuje svoje celosvetové príjmy, čo samozrejme z pohľadu zamestnávateľa nehrá nejakú dôležitú úlohu, pokiaľ nie je on tým, ktorý musí tieto zdaniteľné príjmy zahrnúť z výpočtu dane z hľadiska závislej činnosti. Tretí dôležitý pojem je pojem zdaniteľný príjem. Nie každý príjem zamestnanca bude automaticky predmetom zdanenia, napriek tomu, že akékoľvek plnenie považujeme za jeho príjem. A predmetom zdanenia bude teda len zdaniteľný príjem. Zákon takýto príjem definuje ako príjem, ktorý je predmetom dane a zároveň nie je od dane oslobodený, či už podľa zákona o daní z príjmov alebo medzinárodnej zmluvy. Tento kontext je veľmi dôležitý práve pre benefity, aby sme pochopili, v ktorom momente takýto benefit je od dane oslobodený a v ktorom momente od dane oslobodený nie je. A vo vzťahu medzi zamestnancom a zamestnávateľov je potrebné sa zamerať ešte na pojem príjem zo závislej činnosti, keďže teda tento pojem v zákone daní z príjmov jasne definuje spôsob zdanenia zamestnanca. Ten je v zákone daní z príjmov definovaný veľmi široko a všeobecne a hovorí, že príjmom zo závislej činnosti zamestnanca je príjem zo súčasného, predchádzajúceho alebo akéhokoľvek pracovnoprávneho, služobného alebo iného obdobného pomeru, v ktorom je daňovník, teda ten zamestnanec, povinný dbať na príkazy zamestnávateľa. Zároveň zákon o daní z príjmov hovorí, že je to akýkoľvek príjem, ktorý plynie v súvislosti s minulým, súčasným alebo budúcim pracovným pomerom, bez ohľadu na to, či zamestnanec skutočne tú prácu pre zamestnávateľa vykonáva alebo bude vykonávať v budúcnosti.
Ďalej zákon daní z príjmu vo vzťahu k príjmom zo závislej činnosti hovorí, že je to akýkoľvek príjem bez právneho dôvodu alebo na základe akéhokoľvek právneho dôvodu. A z hľadiska formy hovorí, že je to akýkoľvek príjem vyplácajúci sa jednorázovo, pravidelné, nepravidelné, alebo takýto príjem, na ktorý daňovník má alebo nemá nárok. To znamená, že základnou axiomou pre priznanie príjmu z závislej činnosti je závislý vzťah, teda vzťah, kde zamestnanec dbá na pokyny zamestnávateľa a v súvislosti s týmto závislým vzťahom sú mu vyplácané akékoľvek príjmy. V tomto kontexte potom budeme samozrejme sledovať aj nepeňažné benefity, o ktorých budeme hovoriť a prípadne spôsoby zdanenia. Z pohľadu zamestnávateľa sú dôležité pojmy ako daňový výdavok a limity, ktoré zákon ustanovuje pre uplatnenie daňového výdavku. Vo všeobecnosti vždycky musíme riešiť, alebo zamestnávateľ sa snaží riešiť poskytnutie benefitov v zmysle toho, aby ten benefit bol pre zamestnanca od dane oslobodený. A na druhej strane, ak je to možné, aby takýto benefit, takýto náklad bol pre ňoho daňovo uznateľným výdavkom. Zákon o daní z príjmov definuje daňový výdavok ako výdavok alebo náklad na dosiahnutie, zabezpečenie a udržanie zdaniteľných príjmov, preukázateľne vynaložený daňovníkom, teda zamestnávateľom, a zaúčtovaný v účtovníctve daňovníka, čiže zamestnávateľa. Táto definícia teda ukladá 4 podmienky na uplatnenie daňového výdavku. Teda musí ísť o reálny náklad, reálny výdavok zamestnávateľa vo väzbe na, povedzme, daňový benefit. Ten výdavok musí byť reálne vynaložený daňovníkom, teda zamestnávateľom. Musí slúžiť na dosiahnutie alebo zabezpečenie alebo udržanie zdaniteľných príjmov zamestnávateľa a musí byť v účtovníctve zamestnávateľa zaúčtovaný. Druhá vec, ktorá by mohla zamestnávateľa zaujímať vo väzbe na poskytnutie benefitov, sú limity. Limity definuje zákon daní z príjmov buď tým, že sú dané v osobitných zákonoch, alebo sú priamo dané v zákone daní z príjmov. Vo všeobecnosti platí, že pokiaľ zákon o daní z príjmov alebo osobitný zákon definuje nejaký limit na uplatnenie daňového výdavku, tak tento sa môže uplatniť len do výšky tohto limitu. V prípade, že to definuje zákon o daní z príjmov, tak len do výšky, ktorú ustanovuje práve zákon o daní z príjmov. Tieto pojmy, ktoré sme si povedali, sú dôležité. Ich poznanie je veľmi nevyhnutné na to, aby sme vedeli správne využiť benefity a nastaviť tie benefity voči zamestnancom tak, aby, pokiaľ to zákon umožňuje, boli na strane zamestnanca od dane oslobodené a na strane zamestnávateľa boli uplatnené ako daňový výdavok. Dva benefity, ktoré by sme si dnes rozobrali, sú nepeňažné plnenie, poskytnutie zamestnávateľom voči zamestnancovi a zamestnanecké súťaže. V tom prvom prípade ide o benefit, ktorý bol do zákona o daní z príjmov zavedený novelou zákona o daní z príjmov od 1. januára 2022, čiže je to relatívne nová vec. A podstata spočíva v tom, že zamestnávateľ poskytne zamestnancovi nepeňažné plnenie v určitej výške, ktoré za podmienok, ktoré zákon stanovuje, môžu byť u zamestnanca od dane oslobodené. Výhoda je teda, že ide o určité môže to byť určite motivačné plnenie voči zamestnancom, keďže celá tá výška nepeňažného plnenia môže byť od dane oslobodená. A druhá výhoda je v tom, že toto nepeňažné plnenie, tento benefit nie je obmedzený dĺžkou pracovného pomeru alebo formou pracovného pomeru. To znamená, môže byť uplatnený voči zamestnancom v trvalom pracovnom pomere alebo voči zamestnancom v skrátenom pracovnom pomere, prípadne voči zamestnancom, ktorí pracujú na základe dohody. Čo je podstata, aby takýto benefit bol nezdaniteľný alebo od dane oslobodený na strane zamestnanca je, že musí ísť poprvé o nepeňažnú formu plnenia, to znamená, nemôžu byť poskytnuté finančné prostriedky. Celková hodnota takéhoto nepeňažného plnenia za zdaňovacie obdobie od všetkých zamestnávateľov súhrne nesmie byť vyššie ako 500 eur. Musí ísť o plnenia zo zdrojov zamestnávateľa. A taktiež musí byť splnená podmienka, že zákon o daní z príjmov nedefinuje inú formu oslobodenia pri takomto benefite. To znamená, ak by zákon o daní z príjmov iným spôsobom oslobodzoval takýto benefit, ako napríklad stravovanie alebo poskytnutie ochranných pomôcok a prostriedkov, tak na takéto benefity nie je možné uplatniť tento typ plnenia, ale oslobodzovali by sa podľa iného ustanovenia zákona. Na to, aby tento benefit bol u zamestnanca oslobodený, je nevyhnutné, aby zamestnávateľ splnil určité podmienky.
Zákon vyžaduje, aby zamestnávateľ reálne vynaložil náklad na takýto benefit. To znamená, musí ísť o reálne obstaranie toho nepeňažného benefitu v prospech zamestnanca. Musí vzniknúť teda reálny náklad zamestnávateľovi. Druhá podmienka je, že ten výdavok, ten náklad musí byť uznateľný ako daňový výdavok. To znamená, že pokiaľ zamestnávateľ bude mať záujem, mal by mať možnosť uplatniť ho ako daňový výdavok. Teda musí ísť o náklad vynaložený na dosiahnutie, zabezpečenie alebo udržanie zdaniteľných príjmov. Následným krokom je, pokiaľ sa zamestnávateľ rozhodne takýto benefit poskytnúť zamestnancovi, že tento náklad si neuplatní ako daňový výdavok. V takom prípade, ak si teda neuplatní takýto náklad ako daňový výdavok, môže byť hodnota tohto nepeňažného plnenia u zamestnanca oslobodená od dane. Samozrejme sú tam ešte nejaké formálne podmienky uviesť tento nepeňažný benefit v mzdovom liste z hľadiska jeho výšky a obdobia, ale to už sú naozaj formálne podmienky pre jeho uplatnenie. Ak by sme premietli využitie tohto nepeňažného benefitu do praxe, môžeme vychádzať z nejakých reálnych možností, ktoré sa dajú využiť. Môže ísť napríklad do určité benefitné poukážky, ktoré zamestnávateľ poskytne zamestnancovi na rôzne účely. Môžu to byť poukážky na kultúru, na šport, na rôzne nákupy, poukážky na návštevu fitness centra alebo nejakých posilňovní. Takisto to môžu byť jazykové kurzy a podobne. Sú to poukážky, ktoré napríklad vydáva aj spoločnosť DOX alebo FPOHO po rebrandingu. Takisto by to mohli byť napríklad nejaké karty, ktoré sa dajú využiť na určitá platba za konkrétny druh tovaru alebo služby. Ďalšou možnosťou v praxi by mohlo byť z hľadiska tohto nepeňažného benefitu napríklad doplnenie hodnoty stravovania nad rámec bežného strávneho lístka, teda osobitnou formou takéhoto nepeňažného benefitu, aby boli splnené podmienky pre jeho oslobodenie. Tu je možno ešte potrebné spomenúť v prípade, ak by išlo o benefitné poukážky, že takáto poukážka je oslobodená od dane v prípade, ak je vydaná voči konkrétnemu predajcovi tovaru alebo služby. To znamená, nesmie ísť o platobný prostriedok. To znamená, že týmto kartou, tou benefitnou poukážkou nesmie zamestnanec môcť platiť kdekoľvek, ale musí to byť vydané na konkrétny tovar alebo službu. V takom prípade je takéto nepeňažné plnenie u neho od dane oslobodené. V realite, ak by sme si to chceli premietnúť do nejakých čísel, aby sme pochopili tú výhodu nepeňažného benefitu, ak teda vychádzame zo základných ustanovení, kde sme si vraveli, že takýto nepeňažný benefit nepeňažné plnenie je u zamestnanca od dane oslobodené a u zamestnávateľa ale nie je daňovým výdavkom, oproti povedzme peňažnému plneniu, ktoré podlieha zdaneniu u zamestnanca a môže byť zároveň daňovým výdavkom u zamestnávateľa, tak ak by sme to premietli do nejakých reálnych čísel a vychádzali by sme z tej maximálnej hodnoty 500 eur, tak v prípade 500 eurového nepeňažného plnenia reálny náklad zamestnávateľa je 605 eur, pretože zamestnávateľ si tento benefit neuplatní ako daňový výdavok, čiže musí zaplatiť daň z príjmu 105 eur. Ale zamestnanec získa čistý neto príjem 500 eur v hodnote teda nepeňažného plnenia. V prípade peňažného plnenia, ak by zamestnávateľ poskytol zamestnancovi peňažné plnenie vo výške 500 eur, musel by teda zamestnanec z toho platiť dane aj odvody. Reálny neto príjem, čistý príjem pre zamestnanca by bol zhruba na úrovni 350 eur oproti 500 eur nepeňažného príjmu pri nepeňažnom plnení. Zároveň by z tohoto príjmu musel platiť odvody aj zamestnávateľ. Mal by teda tento peňažný príjem síce ako daňový výdavok, a teda reálna hodnota nákladov zamestnávateľa by bola zhruba 530 eur. Keď to porovnáme, tak pri nepeňažnom plnení síce zamestnávateľ má vyšší náklad, na druhej strane ale zamestnanec má výrazne vyšší benefit vo výške 500 eur oproti benefitu z peňažného plnenia, ktorý má len vo výške zhruba 350 eur. Takže troška menšie navýšenie nákladových položiek na strane zamestnávateľa pri nepeňažnom plnení prináša výrazne vyšší benefit v prospech zamestnanca, čo môže byť veľmi motivujúce, alebo môže to byť určitá forma odmeny, ktorú môže zvoliť zamestnávateľ takouto formou. Druhým benefitom, ktorý by sme si dnes rozobrali v krátkosti, sú zamestnanecké súťaže. Vo všeobecnosti platí, že
pokiaľ získa fyzická osoba výhru alebo cenu zo súťaže, ktoré je organizované na základe štátnych povolení, tak takéto výhry sú od dane oslobodené. A za určitých podmienok môžu byť takéto výhry alebo ceny zo súťaží organizovaných zamestnávateľov rovnako oslobodené u zamestnanca. Organizovanie takejto súťaže teda môže znamenať zase nejaký benefit, nejaké plnenie, ktoré môže byť pre zamestnanca motivačné a zároveň ktoré môže zamestnávateľovi priniesť benefity z hľadiska daňovo uznateľných výdavkov. V čom to spočíva? Podstata je, aby zamestnávateľ zorganizoval súťaž pre zamestnanca, kde on určí okruh súťažiacich a podmienky súťaže, to znamená, on je ten organizátor. A v takom prípade, pokiaľ teda ide o súťaž organizovanú zamestnávateľom pre zamestnancov, kde zamestnávateľ nastaví podmienky súťaže, v prípade, že cena alebo výhra z takejto súťaže neprevýši 350 eur, je takáto cena pre zamestnanca od dane oslobodená. Tu je možno dobre podotknúť aj to, že v prípade, ak sa tej súťaže zúčastní najbližší rodinný príslušník, čiže manžel, manželka alebo deti, a rovnako získajú nejakú výhru alebo cenu v takejto zamestnaneckej súťaži, každá výhra sa posudzuje samostatne, to znamená, u každého z týchto výhercov sa takýto príjem považuje za výhru zo zamestnaneckej súťaže, ktorá je do 350 eur od dane oslobodená. Čo sa týka zamestnávateľa, na to, aby takýto príjem bol od dane oslobodený, je nevyhnutné, aby zamestnávateľ zorganizoval túto súťaž, aby teda to bola súťaž vyhlásená zamestnávateľom v prospech zamestnancov. Ideálne je samozrejme podmienky uvieť v nejakom internom predpise, podmienky účasti alebo výhry. A aby teda, ak chce mať plnú výšku výhier alebo cien zamestnanec oslobodenú, aby teda tie výhry nepresiahli 350 eur. V prípade, ak by náhodou bola výhra vyššia, zdaňuje sa len rozdiel na túto sumu 350 eur. Čo je dôležité z pohľadu zamestnávateľa je to, že v prípade, ak by organizoval takúto zamestnaneckú súťaž a nakúpil by ceny a výhry do tejto súťaže, za istých podmienok by takéto ceny a výhry mohli byť uznaným daňovým výdavkom zamestnávateľa. Zákon o daní z príjmov totiž explicitne nevylučuje takéto výhry a ceny z daňových výdavkov a teda pri využití tej legálnej definície daňového výdavku, ktorú sme si povedali na začiatku, že daňovým výdavkom je každý výdavok, ktorý je vynaložený na dosiahnutie, zabezpečenie alebo udržanie zdaniteľných príjmov, aj obstarané výhry do zamestnaneckej súťaže môžu byť uplatnené ako daňový výdavok zamestnávateľa v prípade, že bude vedieť preukázať, že takáto súťaž a tieto výhry slúžia práve na dosiahnutie zabezpečenia alebo udržanie jeho zdaniteľných príjmov. Môžu to byť formy súťaže, ktoré podporujú kreativitu, ktoré prinášajú rôzne nové myšlienky, myslenie alebo rôzne produkty pre zamestnávateľa, ktoré môžu byť následne speňažené. A takouto formou môže zamestnávateľ jednak poskytnúť benefit pre zamestnanca, ktorý je od dane oslobodený a zároveň uplatniť do daňových výdavkov túto hodnotu benefitu. Okrem týchto benefitov, ktoré sme si dnes pripomenuli alebo spomínali, zákon o daní z príjmov prináša zamestnancom aj rôzne iné typy benefitov, ktoré sú od dane oslobodené. Tie sú samozrejme upravené v iných ustanoveniach zákona. A na ich oslobodenie musia byť splnené podmienky definované v tých konkrétnych ustanoveniach. Jedným z takýchto benefitov môže byť aj napríklad použitie sociálneho fondu na stravovanie zamestnancov, o čom teda v ďalšom príspevku porozpráva môj kolega. Dobrý deň. V dnešnom krátkom vstupe si vysvetlíme, aké možnosti má zamestnávateľ pri poskytovaní stravovania, respektíve stravovacích poukážok, elektronických stravovacích poukážok alebo finančného príspevku na stravu v nadväznosti na povinnosti, ktoré nám určuje zákonník práce, zákon o sociálnom fonde a zákon o daní z príjmov. Dnešné krátke stretnutie, alebo teda prednáška, má nejaký obsah, ktorý teraz poviem. Je to o základných nejakých nastaveniach, ako môže používať zamestnávateľ stravovacie poukážky alebo finančný príspevok na stravu. Aké sú výšky aktuálne a hodnoty strávneho v prostredí Slovenskej republiky. Ukážeme si aj krátke príklady z praxe, to znamená nejakú kombináciu príspevkov zo strany zamestnávateľa, poprípade sociálneho fondu.
Povieme si, aké sú možnosti využívania sociálneho fondu na príspevky v rámci stravovania, aké sú tam možnosti z pohľadu daňových a odvodových povinností. A v závere by sme si mohli povedať nejaké krátke príklady, ktoré nám tieto veci zhrnú dokopy. Každý zamestnávateľ, ktorý zamestnáva čo je len jedného pracovníka alebo zamestnanca v pracovnom pomere, to znamená na klasickú závislú činnosť, na pracovný úväzok dlhší ako 4 hodiny denne má povinnosť zabezpečiť zamestnancovi stravovanie v súlade s ustanoveniami zákonníka práce. Zamestnávateľ svoju povinnosť môže splniť nasledujúcimi spôsobmi. Poskytnutím teplého jedla, vrátane vodného nápoja zamestnancovi vo vlastnom stravovacom zariadení. To znamená, ak zamestnávateľ má takéto zariadenie, tak môže ho využiť na to, aby zamestnancovi poskytol túto stravovaciu jednotku. Druhý spôsob je zabezpečenie stravovania pre svojich zamestnancov prostredníctvom právnickej osoby alebo fyzickej osoby, ktorá má oprávnenie sprostredkovať tieto služby, alebo je to právnická osoba alebo spoločnosť, ktorá poskytuje tzv. Elektronické karty alebo strávne karty, ktoré môžu zamestnanci využívať v zariadeniach na stravovanie sa v okolí spoločnosti. A potom tretia možnosť je poskytnutím finančného príspevku na stravu. Zákonník práce limituje, respektíve určuje a stanovuje minimálne a maximálne sumy príspevkov zamestnávateľa na stravovanie. Tento príspevok zamestnávateľa na stravovanie sa odvíja od sumy teplého jedla a tiež od sum strávneho poskytovaných pri pracovných cestách v trvaní 5 až 12 hodín. Aktuálne sumy strávneho pri pracovných cestách v určenom časovom pásme sú dané opatrením Ministerstva práce sociálnych vecí a dneska je to od 1.10. vlastne vo výške 7,80 centu alebo teda eura na rozmedzi 5 až 12 hodín. V 6. mesiaci boli táto výška tiež menená ešte predtým, to znamená, zdá sa, že aj zákonodárca sa snaží prispôsobiť tú infláciu alebo hodnotu jedla, ktorá sa neustále zvyšuje aj týmto spôsobom, to znamená upravuje týmito opatreniami výšky tohto strávneho. V praxi to znamená, že kombináciu príspevku zamestnávateľa na stravovanie zamestnancov môže využiť pri všetkých troch alternatívach. To znamená pri vlastnej kantíne, teda vlastnom stravovacom zariadení, pri využití stravovacích kariet, ktoré poskytujú sprostredkovatelia, alebo aj pri využití finančného príspevku na stravu. Tam je však dôležité povedať to, že ak má zamestnávateľ vlastnú kantínu, to znamená, že umožňuje svojim zamestnancom stravovanie vo vlastných priestoroch v stravovacom zariadení, tak zamestnanec sa nemôže rozhodnúť pre alternatívne náhrady finančných príspevkov prostredníctvom kariet. V prípade, že zamestnávateľ tieto možnosti nemá, využíva alternatívu na stravovanie prostredníctvom stravovacích kariet alebo strávnych lístkov, po prípade finančného príspevku. Tie kombinácie výšky toho finančného príspevku nám teda určuje ten zákonník práce. Oni môžu byť nejaké teda minimálnej a maximálnej výške. Tá maximálna výška podľa dnešných právnych predpisov a opatrení Ministerstva práce je až 4,29 eur. To znamená, že v prípade, že by príspevok zamestnávateľa zamestnancovi na stravu bola vyššia ako 4,29 eur, tak už tento príspevok na stravu nie je uznaným daňovým výdavkom zamestnávateľa. A otázkou je, že ako sa to správa v prípade povinnosti zdanenia alebo odvodov samotného zamestnanca. Ale tá kombinácia je tam proste rôzna. Treba ešte povedať aj to, že v prípade využívania stravovacích kariet alebo stravovacích poukážok alebo elektronických stravovacích poukážok minimálna hodnota toho strávneho musí byť 75% zo sumy strávneho poskytovaného pri pracovnej ceste v trvaní 5 až 12 hodín. A to znamená, že v dnešnom ponímaní je to 5,85 eur. Maximálna suma nemusí byť ohraničená, kde zamestnávateľ prispieva na stravovaciu poukážku minimálne v sume 55% hodnoty stravovacej poukážky, maximálne sumou 55% zo sumy strávneho poskytovaného pri pracovnej ceste 5 až 12 hodín, teda maximálne zo sumy 55% zo sumy 7,8 eur.
Pokiaľ je príspevok zamestnávateľa poskytnutý v súlade so zákonníkom práce, je na strane zamestnancov oslobodený od dane z príjmov a odvodov, pričom na strane zamestnávateľa ide o daňový výdavok. Zamestnávateľ samozrejme môže zamestnancom prispievať na stravovanie aj nad rámec tohto zákona. Tu si však treba vlastne upozorniť na to, že príspevok poskytnutý zamestnancom nad rámec povinností a možností ustanovenia zákonníka práce je jeho zdaniteľným príjmom a taktiež podlieha všetkým odvodom do sociálneho a zdravotného poistenia. Pre zamestnávateľa je tento príspevok nad rámec zákona daňovým výdavkom len v takom prípade, ak bol dohodnutý v pracovnej zmluve, poprípade nejakým interným smernicom, ktorý si určí zamestnávateľ, alebo teda vypracuje zamestnávateľ, alebo v organizácii pôsobí odborová organizácia, ktorá v kolektívnej zmluve dohodne využívanie a použitie týchto benefitov. Existuje tu ešte ďalšia možnosť, ako využiť najvyšší príspevok na stravovanie, a to je prostredníctvom sociálneho fondu. Sociálny fond je určený na realizáciu podnikovej sociálnej politiky v oblasti starostlivosti o zamestnancov. Je na rozhodnutí zamestnávateľa, akým spôsobom použije tieto prostriedky zo sociálneho fondu ako benefity pre svojich zamestnancov. Sociálny fond je povinný tvoriť každý zamestnávateľ, teda právnická osoba alebo fyzická osoba na území alebo so sídlom na území Slovenskej republiky, ktorý zamestnáva aspoň jedného zamestnanca v pracovnom pomere, teda na klasickú závislú činnosť. Zamestnávateľ netvorí sociálny fond za zamestnancov, ktorí so zamestnávateľom nemajú uzatvorený pracovný pomer, alebo majú uzatvorené dohody mimo pracovného pomeru, tzv. Dohody o vykonaní práce, dohody o pracovnej činnosti alebo dohody o brigádnickej práci študenta. Sociálny fond je zaujímavý v tom, že v podstate zamestnávateľ si interným predpisom, poprípade s odborovou organizáciou, ak existuje v organizácii, určí v dokumente všetky potrebné zákonitosti a náležitosti, ako sa tento sociálny fond využíva, to znamená jeho tvorbu, výšku sociálneho fondu, použitie sociálneho fondu na rôzne účely, napríklad teda aj na to stravovanie, a podmienky poskytovania príspevkov zo sociálneho fondu. Prídel do fondu je zákonom minimálne stanovený vo výške 0,6 % z účtovaných miest. V prípade, ak zamestnávateľ v predchádzajúcom kalendárnom roku dosiahol zisk, nemá žiadne podĺžnosti voči štátu, to znamená, má vyplatené všetky sociálne a zdravotné odvody, po prípade nejaké iné záväzky voči štátu alebo obci, v ktorej podniká, tak je možnosť navýšiť tento príspevok do sociálneho fondu až na 1%, čo vlastne znamená, že môže väčšiu časť tých finančných prostriedkov vytvorených prostredníctvom týchto brutto miest, hrubých miest, použiť na rôzne účely, napríklad aj na zvýšenie príspevku na stravovanie zamestnanca. V takom prípade je tu ďalší daňovo uznateľný prídel do fondu sa môže tvoriť v prípade, ak u zamestnávateľa pôsobí odborová organizácia a je to dohodnuté v kolektívnej zmluve, vtedy sa môže navýšiť tá tvorba až na 0,5%. V zákone je stanovené aj to, že sociálny fond sa môže tvoriť aj z iných finančných prostriedkov, alebo teda z prostriedkov firmy, a to môžu byť napríklad rôzne dary a dotácie alebo príspevky zo strany zamestnávateľa do fondu. Po prípade, ak zamestnávateľ vytvoril zisk v predchádzajúcom období, tak môže prispieť do fondu prídelmi z používania tohto zisku. Keď už sme teda vytvorili hodnotu toho sociálneho fondu v rámci daného mesiaca, tak môžeme tento sociálny fond využiť na dofinancovanie alebo príspevok na stravovanie zo strany sociálneho fondu alebo teda zamestnávateľa zo sociálneho fondu. Celkový tento príspevok zo strany sociálneho fondu, respektíve príspevok zo sociálneho fondu je oslobodený od dane. To znamená, že môžeme ho celý využiť na dofinancovanie strávneho lístku. Keď uvediem príklad, napríklad využívame strávne lístky alebo elektronické stravovacie karty, ktoré nám poskytol sprostredkovateľ, tak vieme tú skladbu toho strávneho lístka alebo teda tej strávnej jednotky vyriešiť príspevkom zo strany zamestnávateľa, to je napríklad v výške 4,29 €. Keď je hodnota strávneho v nejakej výške 6-7 €, tak ten zvyšok, pokiaľ
máme hodnotu sociálneho fondu v takej výške, vieme každému zamestnancovi dofinancovať priamo zo sociálneho fondu. To je obrovská výhoda toho sociálneho fondu. Samozrejme je dôležité, aby tie brutto mzdy boli v takej výške, že ten sociálny fond sa aj v takej výške vytvorí. Takže použitie sociálneho fondu na stravovanie zamestnancov je jedna z možností, ako vie zamestnávateľ zvýšiť svoje príspevky v rámci sociálnej politiky v prospech zamestnancov. Sú ešte aj ďalšie iné možnosti, ktoré môže zamestnávateľ využiť na to, aby vylepšil tie pracovné podmienky, napríklad v súvislosti aj so stravovaním. Napríklad pri strávnom však zamestnávateľ môže vylepšiť pracovné podmienky zamestnancov aj tým, že v súlade s paragrafami zákonníka práce, konkrétne je to 152 odsek 9, po prerokovaní so zástupcami zamestnancov a ustanovením interného predpisu rozšíri okruh poskytovania strávneho, a to aj za dní, kedy nevykonávajú prácu. Konkrétne môžeme povedať napríklad, že ide o dovolenku. To znamená, že sa dohodneme so zamestnancami, že im urobíme benefit alebo umožníme benefit, že im budeme preplácať strávne aj v prípade, že nebudú na pracovisku a budú napríklad čerpať dovolenku. Všetky tieto ustanovenia o rozšírení podmienok poskytovania príspevkov na stravovanie interným predpisom alebo napríklad kolektívnou zmluvou sú príspevky pre zamestnanca oslobodené od dane a odvodov a na strane zamestnávateľa sú daňovo uznateľným výdavkom. Takže v prípade, že sa zamestnávateľ rozhodne poskytovať strávne aj počas obdobia, kedy je zamestnanec na dovolenke, tak zamestnanec tým získa veľký benefit. Napríklad v prípade, že má nárok na ročnú dovolenku 25 dní, suma strávneho je 6 eur, tak v podstate v celom roku to znamená, že má benefit okolo 150 eur. V prípade, že by tá hodnota strávneho bola ešte vyššia, tak to samozrejme strávne môže byť o mnoho vyššie. Môže sa dohodnúť zamestnávateľ napríklad aj na tom, že prepláca strávne alebo vypláca strávne aj v prípade, že je zamestnanec na prekážkach v práci, napríklad je u lekára, to znamená, keď si zoberieme, že môže byť na ošetrení u lekára 7 dní v roku, ďalší nárok má 7 dní napríklad s dieťaťom, tak ak sa zamestnávateľ dohodne na tom, že môže aj v rámci takýchto neprítomností poskytovať strávne, tak sa to navyšuje o ďalších 14 dní, čo je veľký benefit. Druhým možným spôsobom, ako môže využiť zamestnávateľ alebo teda zamestnanec tento benefit v prípade strávneho je, že by zamestnávateľ sa dohodol, že by rozšíril okruh prijímateľov alebo že by rozšíril okruh osôb, ktorým bude prispievať na stravovanie, a môžu to byť zamestnanci napríklad na kratší pracovný čas, alebo to môžu byť zamestnanci, ktorí majú dohody o vykonaní práce, brigádnickej práci študentov alebo pracovnej činnosti. Poprípade to môžu byť konatelia a spoločníci. Aj tieto formy, ako keby vzťahov, zákonník práce umožňuje. Však pozor, pri tomto rozšírení pre zamestnanca to bude daňovo oslobodený príjem len v prípade poskytnutia teplého jedla alebo elektronickej stravovacej poukážky, ak by zamestnávateľ týmto osobám poskytol finančný príspevok na stravu, už to nie je príjem oslobodený od dane a odvodov. V prípade rozšírenia okruhu osôb, ktorý umožňuje zákonník práce, si treba uvedomiť alebo treba dať pozor pri dohodách mimo pracovného pomeru, teda dohodách o pracovnej činnosti, dohodách o vykonaní práce po prípade brigádnickej práci študenta, že tam nie je možné použiť príspevok zo sociálneho fondu, takže je možné použiť len príspevok zo strany zamestnávateľa, ktorý môže byť v nejakej teda tej maximálnej výške, alebo teda ako si určí zamestnanec, teda v zákonných limitoch minimum alebo maximum, ktorý teda vlastne tým pádom bude oslobodený od dane. V prípade, že by sa zamestnávateľ rozhodol napríklad v rámci toho, že chce dorovnať ako keby ostatné príspevky štandardných zamestnancov, napríklad aj pri týchto dohodároch, tak by mohol dofinancovať, respektíve umožniť príspevok aj nad rámec tohto zákonného limitu. Avšak tu treba upozorniť ešte na to, že tým pádom je to už príjem, ktorý je zdaniteľný u toho samotného zamestnanca, to znamená, že podlieha odvodom a teda daní z príjmov. Ak by som to mohol teda celé zhrnúť,
tak zamestnávateľ má rôzne možnosti na poskytovanie benefitov v rámci stravovania svojich zamestnancov. Zhrniem v krátkosti len teda, že môže používať svoju vlastnú kantínu na to, aby poskytoval stravovanie zamestnancov. Môže využívať sprostredkovateľov na stravovacie karty, kde si vie teda nahrať kredit pre svojich zamestnancov na stravovanie. Môže využiť teda samozrejme aj finančný príspevok. Dôležité je povedať to, že ten sociálny fond, ktorý môže byť použitý na financovanie strávneho, je jednou z hlavných súčastí tohto dofinancovania. Problém môže nastať vtedy, keď výška toho sociálneho fondu nie je tvorená z tých daných miest v takej výške, takže tam tento problém môže byť. Avšak tá možnosť tu je. Kombinácie minimálnej alebo maximálnej možného príspevku sú dané teraz zákonníkom práce. Čo sa týka nejakých ďalších možných poskytovaní, je možnosť teda rozšíriť ten okruh osôb, tak ako som hovoril, poprípade je možnosť na základe interného predpisu rozšíriť aj poskytovanie finančného príspevku, respektíve príspevku na stravovanie zamestnanca aj počas dovoleniek alebo iných neprítomností. Toto všetko môže byť súčasťou benefitov, ktoré môže firma poskytovať. Samozrejme, otázkou je, do akej miery sú tie zákonné limity, ktoré sú na strane zamestnávateľa uznané do daňových výdavkov, poprípade na strane zamestnanca oslobodené od daní z príjmov, poprípade sociálnych a zdravotných odvodov. Takže ďakujeme pekne našim špeciálnym odborným poradcom, pánovi Henelovi a pánovi Králikovi. A teraz odovzdávam slovo môjmu kolegovi, ktorý vám priblíži tipy, triky, ako vlastne využiť naše produkty tak, aby ste mali optimalizované motivovanie vašich zamestnancov. Milí klienti, vítam vás pri dnešnom praktickom školení na produkty a riešenia spoločnosti DOX Stravné lístky po rebrande v POHO. Moje meno je Tomáš Srpoň a som obchodným riaditeľom spoločnosti DOX Stravné lístky v POHO. Rád by som si s vami prešiel produktové portfólio, teda produkty, ktoré ponúkame, a v nadväznosti na tieto produkty aj rozobral v určitej miere produktové riešenia, ktoré ponúkame. Takisto sa budeme venovať v stručnosti našej zákazníckej zóne, ktorá je platformou pre zamestnávateľa, ale rovnako tak využiteľná aj pre zamestnanca. Portfólio produktov, ktoré ponúkame, tak pozostáva zo straveniek. Tie môžu byť v elektronickej forme tzv. E-stravenky, v papierovej forme stravenky a rovnako tak zabezpečujeme prostredníctvom produktov aj pitný režim, a to cez nápojové poukážky. Ďalšou časťou alebo ďalšími produktami, ktoré ponúkame, tak sú tzv. Benefitné poukážky. V elektronickej forme ich nazývame e-daršeky, v papierovej forme sa nazývajú daršeky. Treťou časťou alebo tretím produktom v portfóliu sú rekreačné poukazy. Pre všetky tieto produkty ponúkame aj širokú akceptačnú sieť partnerov. Pre e-stravenky a stravenky sú to najmä reštaurácie, gastroprevádzky a potraviny. Pre benefitné poukážky sú to rôzni poskytovateľia služieb alebo aj tovarov z oblasti športu, relaxu, elektroniky, oblečenia, kníh, lekárne a mnohé ďalšie. Objednávku týchto produktov je možné urobiť cez zákaznícku zónu, ktorá je platformou pre zamestnávateľa, rovnako tak poskytuje informácie aj zamestnancovi. Zákaznícka zóna je teda prostredím, ktoré je veľmi intuitívne a jednoduché. Ukážeme si, ako sa do zákazníckej zóny prihlasujeme. Je to veľmi jednoduché, naťukám si prístupový e-mail, ktorý bol zadaný pri registrácii, a heslo, a dostávame sa do samotnej zákazníckej zóny. V zákazníckej zóne je čas na objednávku produktov, konkrétne tie, ktoré sme si spomínali v úvode. Sú to stravenky, daršeky alebo rekreačné poukazy. Urobíme si teraz jednu vzorovú objednávku, aby ste mali možnosť vidieť, aký je proces objednávania jednoduchý. Idem si objednať daršeky, vyberiem si, že benefitné poukážky by mali byť vo forme elektronickej, zakliknem elektronické, dám nakúpiť. Vybrám si odberné miesto,
Každý klient má možnosť zvoliť si rôzne odberné miesta. V prípade, že máte sídlo firmy a konkrétnu prevádzku iba na jednom mieste, samozrejme bude vyskakovať iba jedno. V prípade, že máte viacero pobočiek, tak všetky tieto pobočky môžu byť definované ako samostatné odberné miesta. Ja si teda vyberiem jednu z prevádzok, pokračujem v objednávke a tu sa mi objaví zoznam všetkých zamestnancov. Zoznam zamestnancov je nahraný do zákazníckej zóny prostredníctvom buď nášho formuláru, alebo je možné urobiť aj premostenie z Excel súboru, ktorý poskytnete s menami vašich zamestnancov vy. Môžeme si všimnúť, že pri objednávke tu máme jednotlivé identifikátory. Najprv je to meno a priezvisko, v nasledujúcej časti je to osobné číslo. Toto osobné číslo samozrejme slúži na to, aby aj v prípade menovcov bolo možné odlíšiť jednotlivých pracovníkov. Ďalej sa dostávam k stĺpčeku hodnota, teda hodnotu, ktorú chcem každému zamestnancovi nabiť. V prípade tejto ukážkovej objednávky budeme mať nabitie rovnakej sumy pre všetkých zamestnancov. Zvolím, idú Vianoce, takže zvolím 100 eurovú hodnotu. Keď som s tým spokojný, dám potvrdiť. Následne volím aj počet konkrétnych kusov pri jednotlivých menách. Počet kusov je možné urobiť samozrejme buď jednotlivo pre jednotlivých pracovníkov, alebo je možné urobiť to pre všetkých zamestnancov v rovnakej výške. Dajme tomu, že ich dám 4. Dám potvrdiť, systém mi automaticky prepočíta jednotlivé kusy pri jednotlivých menách. Pokračujem ďalej v objednávke. Vyberám si spôsob dodania, nakoľko sa jedná o elektronický produkt, tak nabíjanie sa zabezpečuje elektronickou cestou, čiže nie je potrebné pri tomto kroku nič doručovať. Takže dodanie máme za nulu. Keď si všimnete dole, tak tu je uvedený kontakt človeka, ktorý je teda kontaktnou osobou pre jednotlivú objednávku. Je tam mail, meno a telefonické spojenie. V prípade, že by som chcel človeka, alebo teda kontakt na človeka, ktorý objednáva tieto produkty za stranu zamestnávateľa, keby som to chcel zmeniť, mám priestor urobiť to v tejto časti objednávkového formulára. Pokračujem ďalej, mám teda vybraný produkt, mám vybraný spôsob, alebo teda nabitie a dostávam sa k spôsobu platby. Či už je to prevod na účet, teda predfaktúra, alebo je to online platba, alebo prípadne aj iný typ platby, ktorý by bol uvedený pri vás ako našom klientovi. Zároveň kontrolný riadok v spodnej časti obrazovky mi ukazuje medzisúčet objednávky, to znamená celková suma objednaných benefitných poukážok v elektronickej forme. V prípade, keď dám pokračovať, tak mi ešte ponúkne možnosť kontrolovať si všetky konkrétne údaje, identifikačné údaje spoločnosti, teda názov, IČO, DIČ, miesto a podobne. Keď kliknem na pokračovať, tak ešte mi obrazovka, teda zákaznícka zóna v tomto kroku ponúkne rekapituláciu celej objednávky, ale už len v sumáre, rovnako ako aj spôsob nabitia. Keď dám dokončiť objednávku, objednávočka je hotová, je zaevidovaná a môžem pokračovať buď na objednávku iných produktov, alebo do inej časti zákazníckej zóny. Rád by som spomenul, že cez produkty našej spoločnosti Dox strávne lístky v POHO môžete motivovať svojich zamestnancov, rovnako môžete odlíšiť sa od iných zamestnávateľov a získať rovnako tak aj konkurenčnú výhodu na pracovnom trhu. Teraz si ukážeme pri prehliadke zákazníckej zóny ostatné funkcionality, ostatné možnosti, tak aby to prispelo k racionalizácii nákladov zamestnávateľa a rovnako tak aj optimalizácii odmeňovania zo strany zamestnanca. Hodnotný pomocník, ktorého nájdete v zákazníckej zóne, je kalkulačka pre výpočet a porovnanie nepeňažného príjmu oproti peňažnému plneniu. Tak poďme na to. V kalkulačke, ktorá teda porovnáva nepeňažný príjem a peňažné plnenie, si nastavíme maximálnu možnú hodnotu, ktorú je podľa legislatívy možné na nepeňažný príjem v rámci kalendárneho roka na jedného zamestnanca uplatniť. Počet zamestnancov ponecháme na hodnote 1, aby sme videli priamo rozdiel. Samozrejme, neskôr si môžeme
môžete v kalkulačke zadať vlastné hodnoty, tak ako výšku príspevku, tak aj počet zamestnancov. Budeme porovnávať nepeňažný príspevok, ktorý je v ľavom stĺpci, a peňažná odmena v tej istej výške netto. To znamená, porovnávame nepeňažný príspevok pre zamestnanca v hodnote 500 eur a peňažná odmena vo výške 500 eur netto. Z pohľadu zamestnávateľa je určenie príspevku a odmeny pri nepeňažnom príjme teda 500 eur. Nakoľko nie je predmetom odvodov, tak odvody sa k nemu nepripočítavajú. Nakoľko nepeňažný príspevok je pripočítateľnou položkou, je potrebné dopočítať aj daň z príjmu, čo pri hodnote 500 eur činí 105 eur. Celkový náklad zamestnávateľa a výdavok je 605 eur. Je to definitívne číslo. Pri peňažnej odmene 500 eur netto je to približne 713 eur brutto. K tomu prislúchajú odvody vo výške 251 eur a po skončení zdaňovaného obdobia a uplatnení si týchto oprávnených nákladov v základe dane na dani z príjmov sa nám vráti 202 eur. Celkový náklad po zdanení pri peňažnom plnení 500 eur netto predstavuje 761 eur. V našej kalkulácii sme použili a pripočítali ešte aj cenu dovolenky, ktorá je v lineárnom slede. To znamená nárok na 2 pracovné dni v kalendárnom mesiaci. Celkový náklad zamestnávateľa po započítaní dovolenky predstavuje 837 eur. Na strane zamestnanca nepeňažný príspevok v hodnote 500 eur predstavuje priame navýšenie celkovej reálnej mzdy zamestnanca o 500 eur. Čiže zamestnanec dostane poukážky v hodnote 500 eur. Pri peňažnej odmene ešte zamestnancovi je potrebné strhnúť odvody a daň z príjmu a tak sa dopracujeme k odmene 500 eur netto. Pre porovnanie nepeňažný príspevok pri náklade 605 eur zamestnanec dostane hodnotu 500 eur, čo tvorí až 83% celkových vynaložených nákladov zamestnávateľa. Pri peňažnej odmene predstavuje pomer 500 eur netto versus 761 eur nákladovania len 66% výťažnosť. Rozdiel nákladov pri nepeňažnom príjme a pri peňažnom plnení v tejto kalkulácii teda predstavuje až 232 eur, ktoré môže zamestnávateľ pri použití nepeňažného príjmu ušetriť oproti peňažnému plneniu. Je ešte potrebné podotknúť, že nepeňažný príjem nevstupuje do vymeriavacieho základu pre penky, očierky alebo iné v podstate prekážky na strane zamestnanca. Ešte je dôležité spomenúť, že nepeňažný príjem sa správa inak oproti peňažnému plneniu v zmysle cash plánu spoločnosti. Pri nepeňažnom príjme je splatných ihneď v momente nákupu a pridelenia 500 eur a zvyšných 105 eur platí zamestnávateľ až v momente platby dane z príjmu za účtovné obdobie. Pri peňažnej odmene zamestnávateľ platí 964 eur a 202 eur sa mu vráti až v momente platby dane z príjmu. Nepeňažný príjem musí byť pokrytý smernicou, respektíve v smernici je potrebné definovať aj účel pridelenia nepeňažného príjmu. Zamestnávateľ definuje tzv. Oprávnenú osobu, pričom účel pridelenia nepeňažného príjmu môže byť skutočne rôzny a je na vás, aký si zvolíte. Môže to byť forma dochádzkového bonusu, forma pôročnej odmeny, prípadne koncoročnej odmeny. Pri definovaní oprávnenej osoby a jednotlivých kritérií vám vieme samozrejme pomôcť. Či už kolegyne na infoservise, alebo samozrejme aj obchodný tím pri osobných stretnutiach alebo telefonických konzultáciách. Ďalším zaujímavým spôsobom, ktorý je spojený s racionalizáciou nákladov zamestnávateľa a optimalizáciou odmeňovania, je taktiež navýšenie hodnoty stravného v medziach zákona, ktoré bolo definované a rozobraté už aj v odbornom školení pánom Králikom. Je založené teda na navýšení hodnoty stravného, pričom hlavné východiskové body pre znákladovanie je príspevok zamestnávateľa a rovnako tak aj využitie sociálneho fondu. Závisí samozrejme spoločnosť od spoločnosti, ako to máte nastavené, ale v prípade vhodného využitia príspevku zamestnávateľa v medziach zákona a rovnako tak príspevku zo sociálneho fondu je možné docieliť, aby príspevok na stravné zo strany zamestnanca bol čo najnižší. Týmto spôsobom samozrejme je možné zvýšiť celkový reálny čistý príjem zamestnanca. Veľmi radi vám o tomto povieme viac, či už pri osobnom stretnutí alebo v prípade vašich otázok samozrejme aj pri telefonáte na náš infoservis.
O tom pojednáva práve ďalšia dlaždička, ktorú vidíme v zákazníckej zóne, a síce poradíme, ako výhodne zvýšiť stravné. Ďalej by som vám dal do pozornosti dlaždičku v POHO TV. Je to možnosť, alebo teda informačný kanál od nás smerom či už k držiteľom karty alebo vašim zamestnancom, a rovnako tak je to aj skvelý informačný kanál k vám ako zamestnávateľom, pretože v tejto sekcii je možné nájsť okrem návodov, ktoré súvisia s elektronickou stravovacou kartou, ktorá je univerzálnym nosičom pre produkty e-stravenky, e-benefitky a rovnako tak aj rekreačný poukaz. Rovnako tak je možné a bude možné nájsť tam aj záznamy jednotlivých školení na konkrétne vybrané témy. Do budúcna a v krátkej dobe pripravujeme aj poradenstvo, ktoré sa týka daní, účtovníctva a miest. Rovnako tak bude v krátkej dobe spustená aj vzdelávacia časť v POHO Edu, ktorá je zameraná na školenia, ktoré sú povinné zo zákona. Jedná sa o bezpečnosť a ochranu zdravia pri práci, požiarna ochrana, povinná zdravotná služba, kurzy prvej pomoci. Obidve tieto časti, tak poradenstvo ako aj v POHO Edu, plánujeme spustiť v priebehu januára budúceho roka. V ďalšej časti zákazníckej zóny, ktorá je uvedená pod názvom Pre vašich zamestnancov, je možné nájsť základné informácie, ktoré sa týkajú jednotlivých prevádzok, kde sú akceptované naše produkty, to znamená či už papierová forma alebo ich elektronická forma. Ďalšia časť ponúka výhody v aplikácii, výhody všekarty, odmena za obedy, je to spôsob, ako napríklad odmenujeme za pravidelný nákup obedov zo stravovacej karty. Ďalšia sekcia hovorí o súťažiach a rovnako tak o bonusovej karte, ktorá je stravovacou kartou, ktorú si môže zakúpiť zamestnanec pre svojich rodinných príslušníkov. Okrem produktov, ktoré sú uvedené v zákazníckej zóne, by som vás rád informoval aspoň v stručnosti aj o ďalšom riešení, ktoré okrem nepeňažného príjmu vieme ponúknuť, ktorého cieľom je rovnako tak podporiť zamestnanca, motivovať ho k lepším pracovným výkonom a samozrejme, aby prispel k tomu, aby mal zamestnávateľ vyššie príjmy a udržateľné zdaniteľné plnenie, a to je konkrétne riešenie zamestnaneckej súťaže. Ako už avizoval vo svojom odbornom školení pán Henel, tak toto je inštitút, ktorý má oporu tiež v zákone o daní z príjmov. Zamestnaneckú súťaž môže vyhlásiť zamestnávateľ pre svojich zamestnancov pre podporu dosahovania a zabezpečenia príjmov spoločnosti. Môže to byť zamerané na zvýšenie efektivity, predaja alebo inovačné riešenia a zlepšováky, ktoré by mohli byť a mali by byť aj do budúcnosti zdrojom zvýšenia príjmov alebo ich udržania pre zamestnávateľa. Zamestnanecká súťaž je inštitút, ktorý umožňuje vyhlásiť teda súťaž a poskytnúť cenu až do výšky 350 eur, pričom do tejto výšky je to na strane zamestnanca výhra, ktorá nie je predmetom odvodov ani dane z príjmu, a na strane zamestnávateľa sa jedná o priamy náklad. K zamestnaneckej súťaži je potrebné mať vypracovaný štatút súťaže, ktorého vzor našim klientom poskytujeme. Na záver by som teda rád zhrnul toto naše školenie. Prešli sme si v stručnosti produkty, ktoré ponúkame, riešenia, ktoré vieme cez naše produkty naplniť a ktoré slúžia k motivácii zamestnancov, k odlíšeniu zamestnávateľa na trhu práce. Rovnako tak sú to riešenia, ktoré slúžia a podporujú racionalizáciu nákladov na strane zamestnávateľa a taktiež optimalizujú odmeňovanie zamestnancov. Zákaznícka zóna ako platforma primárne pre zamestnávateľa je jednoduchá, prehľadná, poskytuje dostatok relevantných a odborných informácií pre zamestnávateľa nielen v oblasti miest, účtovníctva a ekonómie, ale aj pre konateľov či riaditeľov spoločnosti. K jednotlivým produktom a riešeniam ponúkame aj súťažnú dokumentáciu, či už je to vzor interného predpisu pre nepeňažný príjem alebo štatút súťaže, konkrétne tej zamestnaneckej súťaže, prípadne poskytujeme aj vyjadrenia odborníkov a kontrolných orgánov. Pri otázkach ohľadne našich produktov a riešení sa môžete s dôverou obrátiť na náš infoservis a pri spolupráci radi pomôžeme aj s individuálnymi riešeniami pre vašu spoločnosť cez náš obchodný tím a regionálnych manažérov. Ďakujem veľmi pekne za vašu pozornosť a v prípade vašich otázok sme pripravení ich zodpovedať. Buďte v POHO. Pekný deň prajem.
Takže v tejto časti si priblížime rebranding, prečo sme sa vlastne z názvu Dok strávne lístky zmenili na VPOHO. Viedlo nás k tomu to, že ako benefitná spoločnosť ponúkame už niekoľko rokov produkty a služby, ktoré nie sú len strávnymi lístkami, ale už od toho roku 2016 naplno ponúkame aj ďalšie produkty, ktoré sa venujú odmeňovaniu, motivácii a ďalšie služby. Takže rozhodli sme sa priblížiť našim klientom našu značku novou formou, novým názvom, aby lepšie približovala to, čo je našou úlohou. Našou úlohou je zabezpečiť, aby firmy, ktoré využívajú naše produkty a služby, mohli sa starať o svojich zamestnancov a o svoju firmu tak, aby sa v nej, či už majitelia, manažéri, ale aj samotní zamestnanci cítili v poho. Vychádzame ako firma z tých pôvodných sociálnych pilierov Európskej únie, ktoré hovoria jednoznačne o tom, že aj naša krajina a Európa ako taká podporujú zamestnanosť, podporujú ľudí a podporujú ich v tých správnych hodnotách vyváženosti medzi zamestnaním a rodinou. Samozrejme, každá spoločnosť chce, aby zamestnanci čo najefektívnejšie a najoptimálnejšie pracovali, ale dôležité je pre dlhodobý rast tohto pocitu a výsledku optimálnosti, aby tí zamestnanci boli spokojní. Bez tej spokojnosti tá výkonnosť dlhodobá sa nevie úplne dosahovať a nevie ani rásť. Takže nám záleží na tom, aby tie naše produkty a služby dokázali podporovať firmy v tom, aby ten zamestnanec mohol a mal dôstojné odmeňovanie, dôstojnú motiváciu. Takže naše hodnoty, veľmi dôležitou súčasťou našej firmy je tá základná hodnota, to je človečina. Sme presvedčení, že to zaobchádzanie a prístup jednotlivých HR oddelení a firiem k zamestnancom je dôležité. Prináša to pozitívne výsledky pre komunitu a pozitívny výsledok pre samotný rast výkonu a zisku firmy. Veľkou hodnotou pre nás je partnerstvo. My chceme byť vašim partnerom, preto robíme aj tento webinár, preto sa snažíme prinášať čo najjednoduchšie, najpoužiteľnejšie vychytávky, ktoré môžete bežne pre svoje činnosti, motivácie, odmeňovania využiť, tak aby ste, keď dostanete od nás nejakú radu alebo nejakú ponuku, aby ste si ju vedeli prepočítať, rýchlo zhodnotiť, aby sme nedávali vám tú úlohu, v čom je to pre vás efektívne, ale priniesli vám to konkrétne riešenie. Pre obe strany, pre nás aj pre vás, je dôležitá hodnota výkon, pretože každá firma, aj naša, aj vaša, je nastavená na dosahovanie zisku, na dosahovanie úspechu u svojich klientov a preto je dôležitá zmysluplnosť toho, čo robíme. Neprinášame vám produkty, ktoré sú na okrasu, ale ktoré sú jednoducho dôležité pre zvyšovanie výkonnosti vašich zamestnancov a prinášanie hodnôt pre tretie obchodné strany. Aký je náš cieľ? Naša značka má jednoznačne za cieľ pomáhať zamestnávateľom starať sa o ich zamestnancov a motivovať ich preto, aby prinášali zamestnanci čo najväčší efekt pre firmu. Dôležitou oblasťou, ktorú riešime, je aj samotná rodina zamestnanca, pretože veríme v to, že pokiaľ ten zamestnanec vie z tej svojej práce ešte doniesť nejakú hodnotu aj pre svoju vlastnú rodinu, tak je to ešte ďalšia vec, pridaná hodnota. Preto naše produkty sú zamerané aj na rodinu. Veríme, že najdôležitejšou úlohou našich produktov a služieb je prinášať zamestnávateľovi riešenia, ktoré pomôžu podporiť zamestnancov ich výkonnosti. Najdrahší zamestnanec je ten, ktorý predstiera, že pracuje. Značka POHO chce byť vašim partnerom, ktorý vám pomôže rozvíjať sociálnu politiku vo vašej firme a prinesie vám produkty a služby, ktoré vám v tom pomôžu, aby to bolo efektívne. Základom našej identity sú stabilita a bezpečnosť. Stabilitu podporujú odmeňovacie a motivačné produkty a služby, či sú to daršeky, či je to vyššie stravovanie, alebo či je to rekreačný poukaz. A čo sa týka bezpečnosti, tak tá je takisto z nášho pohľadu pre vašich klientov veľmi dôležitá, pretože či už pri práci sme poistení, alebo sme poistení pri služobných cestách, alebo si vieme poistiť rodinu, keď využívame rekreačný poukaz, to všetko sú dôležité momenty, kedy vedia vašu firmu a našich držiteľov produktov, užívateľov produktov, ktorí sú vaši zamestnanci, naozaj podporiť v pocite bezpečia. Naša cesta. Naša spoločnosť, ktorú poznáte, je tu viac ako 20 rokov. Dok strávne lístky majú v názve úplne ten najzákladnejší zamestnanecký benefit strávne lístky, ale rozhodli sme sa, že ho vymeníme za to, čo robíme. Za tú celú škálu benefitov, ktorú prinášame vašim zamestnancom a vám a naznačíme práve to, čo je našou úlohou. Dôležitý poznatok je, že trh práce zažíva generačnú zmenu. Určite aj vy vo firmách máte mnoho mladých zamestnancov, ktorí dávajú jasne najavo, že chcú venovať veľa času svojho osobného, svojmu rozvoju, oddychu, relaxácii, dovolenkám, cestovaniu.
A aj dnes je tá doba, kedy zamestnanci hľadajú viac výhod smerujúcich práve k tomu wellbeingovému. Silný technologický boom. Naše produkty a služby ho mimoriadne vnímajú a preto by sme chceli aj pre vás a vás ubezpečiť, že vnímame potrebu mať tie produkty úplne v najjednoduchšej podobe, prinášať vám služby, ktoré sú ľahko dostupné v jednej aplikácii, v jednej webovej platforme, tak aby ste mali kedykoľvek dostupnú. Ako vám kolega hovoril o VPOHO zóne a VPOHO appke, tak my by sme radi ešte upriamili pozornosť na aktuálnu veľkú súťaž, voláme to Veľká VPOHO hra. Je to druhý ročník, minulý ročník bol veľmi úspešný, množstvo vašich firiem sa naozaj prihlásilo a z tých stoviek firiem sme vyžrebovali práve firmu Sinclair, kde zamestnanci si vybrali z 5 cien team building v srdci Slovenska, v Jasnej, takže užili si tam krásnych niekoľko dní a tento rok sme túto súťaž samozrejme vyhlásili opäť. Takže našim takým claimom je, že postarajte sa o pohodlie svojich zamestnancov, svojich ľudí cez naše produkty a vďaka tomu my sa postaráme zase o fantastickú cenu pre vašu firmu. Podmienky súťaže, ak ste ju náhodou nezachytili, tak zopakujem, začala 26. oktobra a končí na konci roka. Samotné žrebovanie bude 16. januára 2024. Je to úplne jednoduché, stačí si na webe vyplniť online formulár, dať si IČO svojej firmy a vybrať si cenu, ktorú vaša firma chce. To, aby ste mali vyššiu šancu vyhrať, sme tento rok vyriešili tak, že vďaka určitým produktovým podmienkam, ktoré vidíte aj na obrazovke, si môžete zvýšiť šancu vyžrebovania. Takže hlas vám pridáva napríklad to, ak máte odbery produktov, straveniek alebo straveniek aspoň vo výške 6 eur, v objeme 1000 eur minimálne. Druhý hlas viete získať, alebo už potom tretí vlastne po registrácii, viete získať tým, že odoberáte e-stravenky, čiže motivujeme na elektronizáciu straveniek, ak ich ešte vaša spoločnosť nevyužíva. No a ak máte viacej produktov od nás, to znamená, ak ste od 1.7. tohto roka zobrali nejaký iný produkt, napríklad motivačné daršeky, alebo e-daršeky, alebo rekreačné poukazy, tak získavate opäť ďalší hlas. No a čo sú teda jednotlivé kroky? Takže vyplníte registračný formulár, objednáte si ľubovoľné VPOHO produkty, zvýšite šancu, ak chcete, znásobíte a samotné žrebovanie si pozriete potom 16. januára. Takto vypadá registračný formulár. A poďme teda rovno na tie ceny. Opäť sú v hodnote 15 000 eur. Fantastická cena je určite koncert Hexu. Potom môžete si vybrať pohonné hmoty pre celú firmu v hodnote 15 000 eur. Opäť team building, ktorý zaznamenal minulý rok veľký úspech. Alebo inzerciu, ktorá pomôže vašej spoločnosti zviditeľniť váš biznis, vaše inovatívne produkty. Piatou cenou je to, čo dnes každý potrebujeme, to znamená IT vybavenie vašich zasadačiek alebo kancelárií. Takže takisto sa môžete zinovovať v tejto oblasti. Takže sme v závere našich prezentácií. Ďakujeme pekne. Teraz odovzdávame slovo mentorovi pánovi Tkáčovi, ktorý nám priblíži, akým spôsobom je možné v dnešnej dobe prakticky využiť umelú inteligenciu pre oblasť HR a procesy vo firmách. Nech sa páči. Príjemný dobrý deň, prajem, moje meno je Milan Tkáč. Mám v spolupráci so spoločnosťou VPOHO, kde som bol oslovený sa vyjadriť k dvom témam, ako HR a AI. HR ako Human Resources, ľudské zdroje, a AI ako Artificial Intelligence. Takže prejdeme prvé trošku tým ľudským zdrojom. Znamená to, že v niektorých firmách mám takisto post HR, Human Resources, čiže od nejakých prvých pohovorov, selekcie, životopisov, cez individuálne pohovory, potom cez ďalšie pohovory a ďalšie kolá, ktoré slúžia k tomu, že by sme na dané pozície vybrali tých správnych adeptov, ktorých je neurekom, ktorých nachádzame z nejakých databáz. Je pravda to, že v rámci AI výber životopisov je tiež náročný. Uvedem krátku demonštráciu. Napríklad teraz momentálne máme v databáze nejakých 4000 životopisov. Keď ste ich potrebovali listovať, je to nádherný príklad a preberať každý jeden životopis a zadáte si nejaké kritériá, že potrebujete vysokoškoláka, ktorý je skúsený v programovacom jazyku Scala, okay. Následne, že má minimálne 4 roky praxe a
ďalšie atributy, ktoré tam dáte. Na to, že ste prechádzali tieto životopisy obšírnejšie, aj keď tie životopisové databázy majú nejaké filtre, čiže v rámci nejakej autoselekcie ten človek, aj keď tie databázy majú nejaké filtre, tak AI vám umožní zrýchliť tento proces 10-20 násobne. Len poviete, čo tam vlastne potrebujete. AI je nevyhnutnou, môžem povedať, už som dokonca použil slovo, že nevyhnutnou súčasťou nášho života. Vstúpilo to tak ticho, ľudia to vnímajú rôznymi spôsobmi, že je to ešte pre nich takéto, môžem povedať, ešte neznáma, ale už v tom podvedomí majú, že niečo také existuje a je pravda to, že čím ďalej, tým viac bude viac a viac súčasťou toho nášho života. Okay? Spoločne nielen tá umelá inteligencia, keď sme ju nazvali, bude robiť za nás viacero úkonov, čo spĺňa samozrejme jeden účel, to je pomoc. Okay, pomoc tomu pracovníkovi, ale potom na tej druhej strane je pravda to, že tú pomoc je potreba vedieť správne používať. To znamená vedieť používať. Určite by sme sa nechceli dostať do nejakého bodu, kde by všetko za nás robila len umelá inteligencia a my by sme už nič nerobili po tom, čomu sme potrební. Ja hovorím, že aj máte použiť na tie veci, v ktorých vám vie pomôcť, od administratívy, hľadania, ukladania, personalistika a rôzne iné veci, automatizácie nejakých veci ako plánovania pohovorov, plánovania vecí, diáre a všetky tieto veci, ktoré tam s tým spojené máte a vy sa máte venovať vyslovene len tejto činnosti, ktoré máte. Napríklad teraz mám takú malú skúsenosť, pomohlo mi to, lebo samozrejme mám asistentov, tí to používajú aj a následne sa mi podarilo urobiť krásnych 27 pohovorov, to znamená 2,5 dňa, ktoré boli perfektne zorganizované, už vyselektovaní ľudia, už priamo ľudia, ktorí spĺňali tie kvalifikácie, ktoré sme chceli, kde sme vyberali nejakých produktových špecialistov v rámci projektu, ktorý máme v Rumunsku s našimi mobilnými aplikáciami a so systémami, informačnými technológiami, ktoré tam zavádzame. 27 pohovorov, 27 ľudí sme vybrali. To je to, čo spĺňa nejaký ten filter AI vo veciach, že nemusíte tráviť potom, príde vám niekto na pohovor, ktorý je vôbec nespĺňa žiadne kritériá, žiadne podmienky a tak ďalej k tomuto. Druhou nevyhnutnou časťou je samozrejme zdatnosť používania informačných technológií, ako počítač, počítač, rôzne veci, ktoré sú k tomu slúžia. To je jedna z nevýhod, ktoré ja stretávam na trhu, a to je preto, že nie všetci ľudia sú zdatní v písaní, v hľadaní, vôbec v používaní softverov, v používaní AI a tak ďalej. To je ešte vec, ktorú samozrejme tá doba nejakým spôsobom, môžem povedať, že doba vyrieši. To je nejaký ten blok a zároveň aj nejaký ochranca toho AI, lebo keby už každý bol len perfektne zdatný a za všetko by robil AI a už sa len napodobníme na nás nejaké figurinky, ktoré rozprávajú, robia automaticky pohovory. To je normálna vec, že bude robiť nejaká umelá inteligencia aj pohovory kandidátov, že sme sa dostali do bodu, to znamená, že umelá inteligencia robí pohovor so človekom, ktorý má nejaký životopis a niekto vymyslí treba s tým, že ten životopis za ňa prezentuje AI. Nejaká umelá inteligencia s umelou inteligenciou. Áno, ten technický vek samozrejme ide dopredu, ide vpred, klopé nám na dvere, už je tu a je samozrejme nevyhnutnou súčasťou. V ktorých bodoch by som ja videl AI ako dobrého sluhu, ale nedobrého pána, by boli hlavne tieto body, kde ten HR potrebuje, respektíve tam nie je potreba tá jeho analytika rozhodovania alebo výberu toho kandidáta. Sú to rôzne veci, na čo by som ja používal AI, a to je ako už sme spomínali predtým vo videu, napríklad kategorizácia alebo výber vhodných kandidátov na základe životopisu. Potom by to mohol byť následne aj možno, že nejaký test, ktorý aj životopis sa dá niekedy prikrášliť, ubrať alebo pridať, ktoré by AI dokázalo, to znamená následne tomu kandidátovi poslať, vyhodnotiť a na základe správnych odpovedí alebo nesprávnych odpovedí ho vedieť posunúť potom niekam do nejakého ďalšieho kola alebo respektíve do nejakého telefonického rozhovoru alebo osobného rozhovoru. Potom by to bola nejaká personalizácia toho daného kontaktu, lebo každý kontakt sa nachádza v danom čase v nejakom stave a neznamená, že dneska, keď je to
v úvodzovkách hovorím nepoužiteľný kontakt, že nemusí byť do budúcna. Ľudia sa vzdelávajú, študujú, rozvíjajú, takže človek, ktorý bol v januári 2020 nevhodným adeptom, tak v roku 2022 môže byť vhodným adeptom. Čiže AI by mohol monitorovať, alebo respektíve pretestovávať, alebo oslovovať tých adeptov, ktorých interviujete, a tým pádom by vytváral nejaké databázy. Všetky veci, ktoré čo sa týkajú HR, je o databázach, alebo tej šírkej databázy. Keď si viete nastaviť AI, ako by mal pracovať s touto vašou databázou, čiže môže pridávať, to znamená do tej databázy, na základe databázy môže filtrovať týchto ľudí, prezdelávať, vytvárať im rôzne účty, rôzne testy, alebo aj nejakou zábavnou hrou, že by sa dostali do nejakého širšieho a bližšieho kola, že by mohli raz s vami tí spolupracovníci, alebo respektíve ľudia z databázy spolupracovať alebo stať sa vhodným adeptom. Krásny demonstratívny príklad, ja mám vlastne jedného adepta, ktorý bol nevhodným adeptom a po roku sa stal jedným z najlepších výkonných pracovníkov, ale to je len práca s databázou, lebo on počas roku sa vzdelával, pracoval na sebe a tá jeho kvalifikácia sa zvýšila. Viete, životopisy, ľudia pri životopisoch majú jednu vec, a to je to, že ten by mal byť nejaký štrukturovaný a že proste ľudia presne za nejaký rok sa sú schopní naučiť len niečo a že pre každého to isté platí, čo nie je pravdou. Sú ľudia, ktorí vedia viac pozorovať, lepšie reagovať na podnety, rýchlejšie sa učiť, lepšie sa vzdelávať a tým pádom aj rýchlejšie napredovať. To znamená, že to môžete mať adepta, ktorý je treba za rok urobiť toľko práce ako nejaký adept za 10 rokov. Určite správa databázy a tých vašich adeptov by bol určite jedna z úloh AI, ktorá by mohla robiť. Čiže naplňať, spravovať a pracovať s vašou databázou, s databázou uchádzačov, pretestovať ich a dávať ich do vyšších a vyšších, čiže prioritnejších databáz, ktorá ich vám selektuje. Následne aj by som určite vysvetľoval, respektíve používal pri nejakom tom onboardingu, už potom pri nejakom skúšobnom teste, pri nejakých pohovoroch, pri nejakých veciach, kde by vám mohol ušetriť čas pri vytváraní rôznych prístupových účtov k vašim systémom, serverom, softvérom, alebo s čím by títo pracovníci mali pracovať, pokiaľ majú pracovať. Na to, že by sa HR mohol plne koncentrovať, fokusovať na to, v čom je vlastne dobré. A to je tá analytika toho daného človeka, uchádzača. Či robí veci dobre, či veci robí tak, ako si praje, či vie ho vyhodnotiť ako veľmi dobrého a schopného adepta, ktorý by mohol pracovať pre vašu organizáciu alebo nie. Čiže robí tú kontrolu. Čiže robí tú kontrolu týchto iných faktorov, ktoré AI samozrejme nikdy podľa mňa nenahradí, lebo AI sa nebude prechádzať niekde po miestnosti a pozerať na to, že ako sa ten uchádzač správa, chová, ako je koncentrovaný, to znamená, ako je oblečený, to znamená, ako vystupuje, ako vníma veci, ako reaguje a tak ďalej. To sú veci, ktoré sú pre HR, ale AI dokáže zamonitorovať jeho nejakú, na základe vámi nastavených pravidel, jeho úspešnosť, flexibilitu, rýchlosť, zdatnosť riešenia problémov, ktoré mu viete nastaviť nejako v tomto, a tak ďalej. Čiže tieto veci kompletne AI vie nahradiť, a tým pádom vie samozrejme ušetriť kopec vášho času, ktorý je zbytočne míňaný. Dneska HR z polovice svojej práce sa venujú administratíve, evidencii administratívy, databáze, prehľadanie tejto databázy, selektovanie tejto databázy, výber nejakých kandidátov, tá nemusí byť správna vždy. Aj následne ho volať na ten onboarding a potom postupne ho posúvať ďalej a ďalej. Veľakrát človek minie zbytočne čas pri nejakých, možno, že už vopred AI zachránenými pohovormi, že človek sa tam ani nedostane. Čiže ja si myslím, že každej jednej firmy, ktorá robí nejaký onboarding v rámci HR, tak tá úspešnosť závisí od počtu schopných kandidátov, ktorí vám za ten deň na ten pohovor prídu a splnia vám testy, alebo respektíve splňajú tie vaše kritériá a požiadavky ako také. Čiže to by som použil ako veľmi dobrý nástroj na tú databázu, správu, vytváranie účtov. Potom následných kopec iných artiklov. Ten AI má veľmi širokú škálu použiteľnosti. Vlastne vy tam môžete doslova do písmena tvoriť. Pozor, je to software, ktorý rozmýšľa za vás, chová, ako vás vyhodnocuje, ako vy. Respektíve sa snaží zbierať data, ktoré ho chová a vyhodnocuje, a potom na základe nejakej analytiky robíte
najlepšie riešenia, ktoré sú pre neho vhodné. Tie riešenia, tie kritériá, tie všetky požiadavky, ktoré keď vy máte, tak vy ich tam viete zadať a on ich takto bude robiť. To zná ten AI. Čiže to je tá vec, na ktorú by som ja určite aj v rámci HR využil. Druhá vec je to, že tým pádom člen do HR sa plne môže venovať tým veciam, ktoré sú veľmi dôležité, ktoré sú veľmi, myslím si, že najzásadnejšie pri vyhodnocovaní kandidátov. Nielen na základe nejakej rýchlosti, presnosti a tak ďalej, nejakých testov, ale na základe toho, že kto ten človek je, či sa vie koncentrovať, či dobre vyzerá, či dobre vystupuje, či vie rozprávať, komunikovať, alebo podľa tých kritérií, koho vlastne naberáte. Takže to je takisto ďalšia jedna z vecí, ktorú by som určite pri tom HR a AI opomenul. Jednou z dôležitých vecí pri tom HR a AI je to, že kedy začína byť slova, kedy začína byť pán, je to, že je pravda to, čo som už aj spomínal. Ten AI nikdy nenahradí toho HR-istu. On vie vyhodnocovať na základe vašich kritérií, ale keď tie kritériá tam zadáte zle, tak robí zle vyhodnotenie. Je to kalkulačka, ktorá zle vyhodnocuje. Čiže dobrý HR-ista by mal dávať dobré, to znamená kritériá, ktoré by tam zadával pri nejakých podmienkach, ktoré by tam dával. Druhá vec, ktorá je, to znamená ten AI, nikdy nedokáže vyhodnotiť nejaký tón toho človeka. To znamená, alebo respektíve v akom móde je ten človek, či je človek, ktorý je tu alebo len rieši, či má fakt reálne záujem o tú prácu. Ten spĺňa len vaše kritériá, ale to hodnotenie AI nemá. To, čo človek robí HR-istom je to, že môže tvoriť vzťah, môže tvoriť tú komunikáciu, môže tvoriť tie veci okolo toho, čo AI nikdy nevytvorí. Preto AI nikdy nenachádí minimálne dobrého HR-istu. Zlého HR-istu áno, ale dobrého HR-istu nie. Ten HR-ista tam vytvára vzťah. To znamená tam vytvára niečo, čo nám AI nikdy nevytvorí. A to sú veľmi, veľmi dôležité faktory, ktoré netreba opomenúť na to, že teraz mať nejakú falošnú predstavu, že AI nás úplne nahradí. Áno, niektorí ľudia to budú vedieť používať čisto na zefektívnenie práce a niektorí to budú vlastne zneužívať. Proste, samozrejme ten výsledok je len jeden, lebo produktom každej jednej činnosti práce by mal byť nejaký koncový hodnotný produkt. Záleží v obore, v ktorom robíte, či už je to gastro, či je to IT, či je to stavebníctvo, či je to vzdelávanie, či je to škola, čokoľvek iné, tak je tam koncový hodnotný produkt. A koncový hodnotný produkt záleží od vstupov, ktoré tam dáte. Keď tam dáte zlé vstupy, zlého HR-istu, ktorý má najmä zlých pracovníkov, tak tí vytvária zlý produkt a tým pádom máte aj zlé výsledky, zlé PR. V budúcnosti stejne vás to neminie, akože vo vašich firmách, organizáciách. O tom sú informačné technológie, ktoré majú priniesť nejakú pridanú hodnotu a pri AI je to pomoc, rýchlosť, efektívnosť, zrýchlenie procesov a napredovanie kompletne celej škály, jak aj od HR až potom do iných úplne ďalších smerov, ako je ekonomiky, kontroly a rôznych iných vecí. Takú rýchlosť, že nebude tam čím ďalej, tým menší priestor na nedostatky, chyby a nejaké zlyhania. To je môj osobný názor na AI. Ďakujem. Takže ďakujeme mentorovi pánovi Tkáčovi, ďakujeme všetkým prednášajúcim na našom webinári. Ešte zopakujem, že všetky otázky, ktoré ste si poznačili, môžete zasielať do formulára, ktorý je na linku. Ten vám zašleme v newsletteri po skončení tohto webinára. Ešte raz veľká vďaka, že ste sa prihlásili a buďte v poho.